Je tu ďalší diel z série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, sme v časti pokročili programátor, začíname novú kapitolu menom Datum, teda čaká nás tu prvý level. Našou úlohou je tu nájsť najmladšiu celebritu. Máme tu ako argument dve polia. Každé nie polia, ale ako argument sú dva objekty. A každý ten objekt má vlastnosť meno a dátum narodenia. Je to reťazcový tvar. Budem to riešiť tak, že premením tie reťazce, dátové reťazce do toho formátu, ktorý dokáže spracovať dátový objekt. A ten potrebuje mať najskôr rok, potom mesiac a až potom deň. No a keď to budeme mať, potom premeníme ten čas na čas v milisekundách od 1.1.1970, tak ten nový dátum funguje. Odčítame tie dva dátumy narodenia a podľa toho, či ten dátum bude, či to vysadené číslo bude 0, alebo číslo väčšie ako 0, alebo menšie ako 0, sa rozhodneme, ktorý z tých dvoch je starší. Takže budeme mať dva objekty. Môžeme to nazvať, že osoba A a osoba B, alebo mohlo byť celebrita A a celebrita B. Tak, mohol by som si urobiť nejakú pomocnú funkciu, ktorá mi urobí z toho dátumu narodenia ten reťazec, ktorý potrebujem. Takže nazvem to ako funkcia daj reťazec. Daj dátový reťazec, tak to bude lepšie. Daj dátový reťazec. Použijem ten ťavý prístup, takže ťavú syntax. Takže vždy každé slovo začne veľkým písmenom okrem prvého. To by bol ináč potom Pascalová syntax, Pascal case. Takže daj dátový reťazec. Vložíme tam ako parameter nejaký reťazec. Potom, čo z toho reťazca urobíme. Ten reťazec rozdelíme do pola reťazcov, do pola číselných reťazcov, a stále to budú reťazce, a rozdelíme to podľa tej pomlčky. No a potom prehodíme jednoducho poradie prvkov v tom poli. A čo vrátime? Pole? Nie, reťazec. Budem potrebovať reťazec pre to new date. Takže spojíme to pomocou toho istého znaku, čiže pomlčky. No a chceme to vrátiť, takže return. Môžeme si to vyskúšať, či táto časť funguje. Ideme si vytvoriť dátový reťazec pre osobu A, alebo nie. Dátum, ako to nazveme, dátum narodenia v milisekundách. Takže dáme, že let date of birth pre osobu A. Bude to new date a z tej osoby A, z toho objektu, musíme získať prístup k tomu reťazcu pomocou vlastnosti dob. Potom
získame podobný datový objekt aj pre tú druhú osobu. Takže new date pre osobu B, osoba B, vlastnosť dob. No a naskôr si ukážeme, či to funguje bez toho, že by sme vytvorili ten nový datový objekt, alebo môžeme to tam nechať a jednoducho vrátime výsledok volania, aby sme postupne videli, ako sa to vyvíja. Takže return daj datový reťazec. Aj takto mám toto zle. Zakomentujem to. Tam musím práve použiť volanie tejto funkcie, pretože ten datový reťazec tento nedokáže spracovať ten datový objekt. Daj datový objekt, datový reťazec pre tú osobu A a vlastnosť dob. Dobre, naskôr si len vyskúšame, či sa nám to tam prehodilo tak, ako chceme. Nič som nevrátil. Return daj datový reťazec pre osobu A dob. Reťazec join nie je funkcia. Jaj. Nemá tu byť join. Ja chcem ten reťazec najskôr rozdeliť do prvkov pola. Takže prvá chyba odhalená. Ale výsledok je tak, ako sme chceli. Rok, mesiac, deň. Zatiaľ len tú prvú osobu, ale to nám stačí. Takže funkcia daj datový reťazec funguje tak, ako má. A teraz ten nový datový objekt si vytvoríme, ale musíme zavolať na ten reťazec tú funkciu daj datový reťazec. Daj datový reťazec. A to isté urobíme aj pre osobu B. Daj datový reťazec veľké R. Takže musím to opraviť aj tu. Daj datový reťazec. Skúsime si, čo nám teraz vráti return dob A, aká to bude premenná. Máme tam už datový objekt aj s údajmi, ktoré nepotrebujeme, ale teraz keď to dáme odčítať, môžeme si to ukázať, dob A minus dob B, to už bude niečo zaujímavejšie. Už tam dostaneme číslo. To je ten rozdiel v tých milisekundách. Vidíme, že tu vyšlo číslo kladné, tu záporné a tu mala vysť nula, pretože tieto dátumy sú rovnaké. Teraz tu musíme nejako interpretovať ten výsledok. Takže vyšlo nám kladné číslo. Ak dostaneme kladné číslo, to znamená to, že tá prvá osoba má neskôrší dátum narodenia, čiže je mladšia. Od 1.1.1970 tu uplynulo viacej milisekúnd. Takže vtedy nám to má vrátiť, že tá prvá osoba je mladšia. Tak naskôr si
určíme, ktorá osoba je mladšia a hneď budeme vracať aj ten reťazec. Budeme. Takže odčítame to a dáme tam podmienku. Ternárny operátor. Ak to vyjde kladné číslo, môžeme si to dať, alebo môžeme začať, že ak je to 0. Takže ak to bude 0, tak v tom prípade chceme vrátiť text, môžem použiť spätný apostrof, dáme tam meno tej prvej osoby, je to objekt, takže vlastnosť name, tam nájdeme jej meno, dáme to meno, to ešte upravím, is younger, je mladšia, bodka tam nie je, musím použiť ten šablonový literál, dolar, a potom množinovú zátvorku na začiatku a na konci. Takže ak je to 0, dáme to, že je mladší, potom dáme ďalšiu podmienku. Už môžeme dať na nový riadok, inak ak dob, počkať, to som dal blbosť, keď to vyšlo 0, tak nemusíme tam dávať žiadne meno, dáme, že je to ten istý vek. Musím sa sústrediť, robím zbytočné chyby. Takže ak nám ide 0, text, ktorý vrátime, bude ten istý vek, je tam aj výkričník, dobre. Inak, dáme si, dáme tomu, že dob A minus dob B bude väčšie ako 0, ako nám to vyšlo tu, tak vtedy je tá prvá osoba mladšia, ako som to pred chvíľou robil. Takže ak platí toto, tak vraciame opäť ten spätný apostrof a teraz to bude šablónový literál, budeme ho tu teraz potrebovať. Takže prvá osoba, počkaj, to som aj tak predtým dával zle, prvá osoba je osoba A, nie, či som predtým nedával, že top A name, takže prvá osoba je mladšia. Nie je tam žiadna bodka, nič, a ešte zostáva posledná podmienka, takže dvojbodka a tu dáme opäť spätný apostrof, aby sme mohli použiť ten šablónový literál a teraz tam bude, keď to bude záporné, tak osoba B je mladšia. Mohlo by to byť, uvidíme, či som neurobil niekde chybu. Program je v poriadku, iba elegancia na riadku 6.1. Očakávali sa až 3 taby a našiel len 2. Toto malo byť ešte jeden tab. Vyskúšame to teraz. Všetko v poriadku. Končím túto čertovsky dobrú lekciu, kde som vám ukázal, ako je dôležité, keď sa sústredíte a keď sa nesústredíte, ako opravovať chyby.